Čo toľko robíte? Čo je to dneska s vami? Však čo sa toľko stresujete? Len to dojem, o 2 minúty som hotový. Luzi, len ho nechaj. Vidíš, že to robí na schvál. Pôjde peši. Ak pôjdem peši, tak pôjdem neskoro. To je tvoj problém, má si švihnúť. Vieš čo, nechaj to tak. Vy dve choďte do auta a ja prídem po chvíľke. OK, poďme. Tomáš? Hm? Ak do 30 sekúnd nebudeš sedieť v aute, tak ti sľubujem, že ťa nasledujúce 2 mesiace budem odprevádzať za ručičku až do triedy. 10 ti budem baliť do nádobky s Batmanom a pre celú triedu ti dám potom veľkú pusinku a capnem to po zadočku. Platí? To neurobíš. 29, 28, 27, 26. Si dobrá, Catwoman. 19, 18.